Oče. A ja verím, že tu je. Tak kto chce, môže sa postaviť. Dobrovoľne, samozrejme, môžeme sa spoločne pomodliť. Áno? Ja vás budem viesť modlitbou srdca, tak ako mi srdce ráči, áno? Halleluja. Oče môj nebeský, prinášam svoje srdce pre Tebe. Prosím ťa, Bože, v mene Tvojho Syna Ježiša Krista, aby si mi odpustil všetky moje vedomé a nevedomé hriechy. Očisti ma, Bože, jeho krvou Kristovou, ktorá tiekla na Golgotskom kríži za moje hriechy. Prosím ťa, Oče, naplň moje srdce Tvojou láskou, Tvojim Svätým Duchom. Hovor dnes ku mne, Bože. Zjav mi Tvoje slovo. Zmeň môj charakter a môj život. Aby môj život Teba oslavoval, Bože. Aby som mohol byť použitý pre Teba, Bože. Sláva Tebe, Otče, i Synu, i Svätý Duchu. V mocnom mene Syna Božieho Ježiša Krista. Amen. Keďže v 150. žalme píše, že chváľte Hospodina všetkým, čo dýcha na zemi. Čiže aj gitaru, aj cymbalmami, dokonca hovorí Biblia aj bubnami. Keď si prečítate poriadne ten 150. žalm, ľudia sa pohoršujú, keď vidia človeka dokonca aj tancovať, ale v Biblii sa to píše, aby sme Boha oslovovali aj kolotancom. Dokonca. Naozaj. Práve preto. Bude nás viesť nás brat pochváliť. Menađeramo saltu prava penanje, a me rado piramo zboros. Nača bijal tu mebe, bo araka faze pravanca lepenjeca, ale araka mana Ježišo. Amen. Menađeramo soske tu rado piramo zboros, muše stupal koro te džanel, ale menađeramo soskade piramo zboros, bo je ta šera vamara devles, mire pravanca penjeca. Amen. Perché
Eduardo Delačo. Amen? Sláva Bohu, sláva Bohu. Amen. Sláva Bohu. Kedy chvála sa ako asi prinžarel? To chvála si každý pozná asi. Určite. Amen. Džiľava za Pána za mňa teda. Amen. Te pararás tú. Adelante acharás tú. Hasta zdeva pironame. Odana sohinu prado egna. Adelante pararás tú. Adelante acharás. Hasta zdeva pironame. Odana sohinu prado egna. Adelante pararás tú. Adelante acharás. Hasta zdeva pironame. Odana sohinu prado egna. Adelante pararás tú. Adelante acharás tú. Hasta zdeva pironame. Odana sohinu prado egna. Adelante pararás tú. Adelante acharás tú. Aleluya. Hasta zdeva pironame. Odana sohinu prado egna. Hallelujah, hallelujah.
otcu Dominikovi. Bratia a sestry, chcem vám sa s niečím podeliť, že a chcem kričať do sveta, že som oslobodený od cigariet. Chcem vám povedať k tomu také menšie svedectvo, čo je možno malé, ale pre mňa znamená veľmi veľa. Po tom seminári, alebo počas toho seminára ma brat Maťo oslovil a dal mi jak podobenstvo, jak vysvetlil mi, že keď piješ to tú cigaretu, hej, a fajčíš, a fúkaš ten dym. A predtým uznávali Boha tak, že robili tie spálené obety, spalované obety. A ten dym cítil náš Boh. A teraz, keď fúkaš ten dym, cíti ten náš Boh ten dym, alebo takto iný? Alebo koho uctievaš tým? A koľkokrát to ťahneš za tú jednu cigaretu? A koľkokrát za deň fajčíš? To sa ma veľmi dotklo a som začal nie báť, ale začal som dostávať viac bázeň pred Bohom. A ako to mám vysvetliť, že nedá sa slovami opísať? Nie. Že som dostal bázeň a chcel som už prestať, ale len som sa bál povedať, že som už prestal. Lebo viem, že to je zodpovednosť, keď povieš, že som prestal a teraz zase zapálíš a Boh vidí, že si zapálil a potom by si mal taký pocit, že si zlyhal v očiach Božích. A to som nechcel, to som sa bál. Ale prešli 2 dní po tom seminári a som povedal, Pane, toto je posledná cigareta, dáva mi dole. Mení Ježiša Krista. Na druhý deň som mal s tým boje. Možno každý, čo teraz fajčí ešte, alebo už fajčil, pozná to, že keď chceš prestať, máš také boje, že však choď si kúp, alebo nechýba ti toto posledné. A do tej myšlienky som mal, som jak vykročil von zo seba samého a som pozrel na seba, že na čo teraz myslím, o čom teraz uvažujem a čo chcem. A som si povedal, toto je ti hlavnejšie než toto, čo Boh chce od teba, ako Boh na teba pozerá. A som povedal, nie, už nie. Dosť. Potom som napísal otcovi, otcovi poslal také video na Facebooku, čo také o Biblii rozprávajú a dávajú výklad, no a bolo tam o Lotovej žene, čo utekali od Sodomy Gomory a anjeli im povedali, neobzerajte sa za sebou. A ona sa aj tak obzrela. A potom ostala solný stĺp. Tak, a to je to, že ide za Bohom, ale chýba ti ten starý život. A povedal som mu, otcov, teraz mi to potvrdilo, že nechýbal ten starý život, ale už teraz som povedal, že nie, nechcem. A potom mi hneď zavolal aj mama, nie, tam volali mi a mama mi povedala, že Bročo, pretože ty si to spravil pre Boha, Boh ťa požehná. A Boh ťa obdarí, alebo niečo také. O 2 dní prídem domov z roboty a manželka stojí doma s testom v ruke a je tehotná. Amen! Halleluja! Halleluja! Gratulujeme! Gratulujeme! Chvála Bohu za všetko. Sláva Bohu! Hodná dáček. Nie je náš Boh úžasný? Keď on prišiel ku mne a poviem niečo o tom, keď môžem. On prišiel ku mne a povedal mi, čo si ty myslíš o tej cigarete? Ja mám svoj pohľad o tom, ale bojím sa hovoriť ľuďom vám. Lebo sú to silné slova a nechcem nikomu ublížiť. Nechcem, aby si to urobil preto, lebo sa bojíš, ale preto, že to chceš.
A ja som mu povedal, Dominik, si istý, že čo odo mňa pýtaš? Ja ti poviem, ale nehnevaj sa na mňa, keď ti to poviem, lebo ja pamätáš, že ja ti chcem pre dobro. Ja chcem, aby ti bolo dobre. Povedz, Maťo, povedz, čo chceš, povedz. Si istý? Zase som sa spýtal. Ty si istý, čo chceš odo mňa? On, hej, si pripravený? On, hej, hovor. Povedal som mu, áno, je to zlé. Ten dým, áno, istým spôsobom, áno, uctievaš, istým spôsobom. Neviem, hej, aby ste to pochopili. Ale čo som mu povedal, to druhé, neviem, či si to zapamätal, ale tým, že piješ cigaretu, že fajčíš, povedal som mu jednu vec. Ty mu ukazuješ, že sa nemáš rád. Lebo čo robí tá cigareta? To znamená, istým spôsobom ukazuješ to cigaretu, že sa nemáš rád, že sa chceš zabiť. Nemá sa rád. Povedal som mu, máš sa rád? Sa na pozeral a nevedel mi odpovedať na túto otázku. To je ťažká otázka povedať. Či máš sa ty rád? Lebo ty iného môžeš mať rád, není problém. A otázka je, máš seba rád? Keď máš seba rád, prečo si ubližuješ? Dobre, nechcem kázať. Hej, amen? Chcel som doplniť, Dominika, ja som veľmi šťastný a nech ti Boh žehná vo všetkom, bratu. Boh vidí tvoje srdce, tvoje čisté srdce, vážne. A to je ochotné, že chceš, ty bojuješ, ty chceš. Nech má každý také srdce, amen? Amen? Halleluja. Je mi tiež na povzbudzenie takých človek, lebo vidím, že ide si za svojho. Amen? Môžeme dať potles za Boha, Bohu. Dobre, predtým ako pôjdeme do uctievacej chvály, by som ešte jednu vec chcel spraviť. Môžeme dať priestor pre zbierku.
Ďakujem ti, Ježiš,
že nás chrániš každý deň, Pane. Ďakujem Ti, Pane, za Tvoju krv, Pane, čo bola prijatá. Za Tvoje bolesti, Pane, Ti ďakujem. Za Tvoje utrpenie, mučenie, Pane, Ti ďakujem. Lebo dnes nemusím toto prejsť, čo Ty si prišiel, Pane. A ja to príjmam vo svojom živote, Pane. Toto víťazstvo, čo Ty si, Pane, spravil pre nás, Pane. Možno nie každý tu rozumie tomu, čo si Ty spravil, a to je jedno, Pane. Časom, Pane, to pochopí, a ja verím. Lebo keď Ty si išiel domov, Pane, Ty si nám tu priniesol niekoho iného. Tvojho ducha, Pane, ktorý nám zjavuje Teba, Otca. Svätý Duchu, ďakujem Ti, že si tu s nami. Že Ježiš nás neopustil samých v živote, ale si tu pre nás. Aby sme pochopili náša Pána. Aby sme pochopili vôľu. A nielen to, Pane, aby si nás usvedčil naše hriechy. Aby sme mohli činiť pokánie, Pane. A očistiť pre deň vykúpenia. Kde budeme už aj telom, dušou a duchom vo večnosti našim Pánom. Ďakujem Ti za túto privilegiu, Pane. Amen. Halleluja, Jezus. Sláva Bohu, amen. Amen.